Krásne donovali. Začal som tento road trip na Donovaloch s výhľadom na Motickú holu a Zvolen, čo boli vlastne obľúbené destinácie na ski alp a snowboarding počas tejto zimy. Celý štvorňový roadtrip zo stredného Slovenska na východ začal v útorok 4.5. odchodom z Banskej Bystrice. Po ceste do Demenovskej doliny si ešte robím malú zastávku na Donovaloch. V Jasnej, hneď na prvom vleku, stretávam kamoša, s ktorým sme jazdili až do konca dňa. Po parádnej slnečnej lyžovačke vyrážam smer východné Slovensko, konkrétne do Sniny. Ďalšie 2 dni sme cestovali po okolí a nenechali si ujsť rôzne prírodné aj historické miesta. Po ceste naspäť som sa ešte zastavil na Chopku, dať zo pár jazd. Za 4 dní som stihol navštíviť kopec miest a zažiť rôzne typy klím. Od vetra, slnka, oblakov, snehu a samozrejme aj dažďa. Po ceste domov som sa ešte zastavil na Donovaloch a natočil som úžasnú atmosféru prelínania jary a zimy na Slovensku. Janková skala. Druhý deň. No. No. Správna obuv do lesa. A ide sa. Staďal. Každý 10 minút toho rozpráva. Musím toho zmeniť, lebo ma otravuje s tým. Každý 10 minút rozpráva. Otravnejšia ako 4.